Vítajte opäť pri našom seriálu Oko. Sme v muzeu a chcem sa s vami o toto podeliť. Čiže tu máme krásny výťah, čo vás vedie až tam hore. A tam si vlastne môžete to. A tu je ďalší. To som ani nevedela. Tam máme veľmi dôležitý kafe stánok pre slovenských divákov. Kafe stánok alebo aj stánok s kávou. Tu sú nejaké kancelárie. Áno, Oko. Počkaj, ja to viem strihnúť. Ešte, že tam je orgán. Ideme sa všetci odfotiť, ale každopádne orgán. Toto sú píšťaly, ja som si vždy myslel na obrázku, že sú to okná. A tam makro. A teta ide fotiť, čiže aute. No fotili sme sa a po orgánach môžete všimnúť na kancelár. Čo to asi je? Sam neviem. A hýbeme sa, čiže... Papau. Hýbeme sa, nemáme moc času. Obchodík. Veľmi krásny. Exit. Pre Španielov. Pre Španielov. Salida. Áno, učím sa v Španielsku. Wow. No. Vidieť Barcelonu. Krásne vidieť Barcelonu. No, tak. Barcelona. A to tu nedá približiť. Teraz to mám už rozmazané. Poďme, ukýkaj. Troška nadskakuje kamera. Dobre, tak troška nie. Ideme dole po schodoch. Stretneme sa vonku. Sortida, salida, exit. Ty krása! Počkajte, ja sa pozriem cez ďaleko a znova sa k vám vrátim. Však poď. Však poď. A prichádza najobľúbenejší čas. Skok. Dobre, moc epic to nebolo. Fontánička. Aby ste si nemysleli, že sú nejaký cudzí človek programátorov hlasu. Me llamo David. David, popočuj. Však som tu. Prečo znova? Ne. Do tohto. Chcem si vypočuť hudbu. Čo tam ten hrá? Toto, že ho prekrýva. Aha. Poď pomaly, Dobre. Sa nestráca. No nič. Ukázal Si odfotil tú arénu, čo si chcel tú bičiu? Bičia arena. Toto je môj sen. Dobre. Seriál Oko sa s vami lúči. Dovidenia.